No fanúšikovia, ideme záhradku pozrieť a ahojte dnešnú videjku. Kúkajte, čo sme si urobili. Armor a boli tam skeletóni na koni. Sme vám to zabudli natočiť. A tak mali enchantované veci. Tak sme ich pozabíjali. To bolo ľahké. No, aj mne sa zdá. Pipindy. Koľko máš? Jedno mi zostalo. Tak, daj. Ja mám 3. Ty? O, pipi. Tak daj 4 nám zostali. Dám. 2, 3, 4. Čo nejdeš? Ja iba kletu. Musíme dneska sa tu osvetliť, celý dom. No. A okolo domu musíme urobiť ohradu. Mali by sme. Čo si dal dole, Bore? Oblek? No, témy. A našiel som sklo inak tak. No, bol tak, kde išiel a strátil sa, tak sme ho ledva našli. Čo si chcel s tým sklom spraviť? Uvidíš. Tu máš. Na dole je. Treba mi ešte. Máš tam polstaku. 31 presne. Tak urobím z toho z 31. A potrebujeme zabíjať prasce. Potrebujeme mäso. Aj potrebujeme drevo ešte. No. Veľa dneska dreva potrebujeme. Aké ťažíš? Radšej tieto Peťo, ťažme, že by z toho takéto drevo, že by sme z toho urobili ohradu. Dobre, tie hrubšie? No lebo tých máme veľa. Ešte aj naťažené, tak tieto môžeme. A ešte musíme okolo záhradky spraviť domček. No. A tam budú... Viem, čo urobím. A nezbúrame to, čo sme robili tam dole, ten sklad. Prečo? No ja už viem, aký môžeme ešte postavať, ale To von. je dobrý. No tak ho nechajme. A keď ty chceš? Tu vonku viem, aký môžeme postavať.
Taký som stával na počítači. Koľko máš toho dreva? 42. Stack? No skoro. Z toho jedného stromu. Ja pol stacku. Pol. Dosť. Poďme spať. Idem. A ich ešte. Tak mám. Ale zabíjaš skeletona. Ja idem roztriediť veci. Najprv. Vypol sa telefón. Zombík tu je. Tento les by sme mali posekať, fanúšikovia. Celý? No. OK. Dokedy to budeme robiť? Napíšte dole do komentárov. Koľko dní Minecrafty to budeme robiť? No. Určite veľa. No, dosť veľa toho je tu. A ešte čo máme doma? No. Máš tam niekde skeletnáci. No ja počúvam, nech zaútočí a dostane po papúri. Ale Ďalší stran dole. aj tým, čo som nedokončil, aj ten. Idem po poradí. A to bude dosť veľa. Koľko máš už? Dosť, už 37 toho, z tých veľkých. 2 staky? No, Alebo iba stak? za chvíľočku 2 Dobre. z toho. Ja mám iba stak. Zatiaľ. Nevadí, ale tebe sa to vyplo.
Čo ma biješ? Za chvíľočku už 2 staky mám toho dreva. Ešte doma máme 32 či koľko? Viac. 32 a ešte moje steky. Jeden stek som nechal už doma. A čo budeš dneska robiť? No, Napíšte dole do komentára. A o koľkej kúkáte toto video? no. Snažíme sa tieto stromy posekať. A koľko si myslíte, koľko toho bude? Veľa. Ahoj, sliepka. Ja že rukou idem. Jau. Ty si už celú sekeru minul? No. Aj dosť toho sme posekali. Idem všetko nechať a idem si novú sekeru. To riti. A ja za chvíľku budem mať bez sekery už som. Ja mám už 2 staky. Hm. Tu si. Jaj. Jaj, ešte dosť toho máme. A samé vety na podlahe. Ty si mi dala sekeru? Ďakujem. Nemrzač. A máme aspoň nejaké jedlá? Jedlo a ja mám jeden steak.
ešte koľko toho dreva máme tam? Dosť. Ideš toto dať dole? Dobre. To bude asi za dneska stačiť. Tak fanúšikovia, z dnešného videjka to bude všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber zvonček a uvidíme sa v ďalšom videjku. Čaute! Dovi.